Podporujem štrajk, pretože mi nie je jedno, čo sa v školstve deje. Podporujem štrajk, pretože chcem lepšiu budúcnosť pre seba a pre svoje deti. Podporujem štrajk, pretože si myslím, že by vzdelanie malo byť v tejto krajine docenené. Podporujem štrajk, lebo mi to káže moje srdce a je to moja morálna povinnosť. Čaute všetci. Takže ja osobne som sa zapojila do štrajku pretože to robím pre ľudí v tomto štáte a pre svojich učiteľov, aj pre tých dobrých, aj pre tých zlých, pretože sú frustrovaní zo svojej práce a chcem, aby sa zmenili. Prečo podporuješ štrajk? Lebo si myslím, že je dôležité postaviť sa za správnu vec a keď ľudia kričia, tak im treba pomôcť. A nehovorím to len ako budúca učiteľka, študentka filozofickej fakulty, ale hovorím to aj kvôli tomu, lebo si myslím, že je dôležité sa zaujímať o budúcnosť našu a budúcnosť našich detí. Veď poďme to zmeniť, veď my sme jediní, kto s tým môže niečo spraviť, tak sa postavme a poďme proste. Si uvedomte, že čo sa vlastne deje. Prečo sa o to nezaujímaš?